Čo sa týka počasia, tak vyšlo dobré počasie, chvála Bohu, slnko, trošku teplo, čo vlastne nám skomplikovalo život v tom, že sme nemohli urobiť pretek dvojkolový, lebo už by to bolo príliš mäkké a nebezpečné pre pretekárov. Zúčastnilo sa cez 220 pretekárov, čo je slušná účasť. V kategórii, neviem, bolo ich dosť, hej, od Super Baby až po Masters, čiže relatívne vysoký počet kategórií, ale to väčšinou pri tomto poháre Liptova býva. Lyžiarsky Liptovský zväz to vlastne zastrešoval tieto preteky, čiže všetky okolité kluby z Liptova a Oravy, ktoré sú tu v okolí zhromaždené, tak sa dneska zúčastnili. No my sme plánovali aj tento rok slovenský pohár žiakov, žiaľ z technických dôvodov zväz nám ich nepridelil, pretože bolo rozhodnuté, že budú rotovať strediska a my sme robili v predchádzajúcom roku, tak verím tomu, že na budúci rok by sme radi dostali sem slovenský pohár žiakov. No a zase Medvedíka, uvidíme, či bude celoslovenská súťaž, alebo zase iba oblastná ako tento rok. To záleží od mnohých iných okolností, ale budeme o to bojovať samozrejme. V prvej rade treba poďakovať hlavne stredisku Malino Brda, ktoré nám vytvorilo v podstate a pripravilo kopec, čo sa týka úpravy ratrakom a vôbec s týmto vylepšeniami, že sa striekalo a tak ďalej. Čiže to je prvorada. No a potom sú sponzori, ako bolo Mondi SCP, Ecoinvest hlavne, RA Service, Titan Plus. To sú takí, ktorí nám pomáhajú zlepšiť podmienky a pomôcť usporiadať tieto náročné preteky. Tieto preteky boli v prvej rade o pripravenosti pre tých mladých pretekárov, ktoré pravidelne organizujeme každý rok. Síce v lani sa nám to nepodarilo, takže tento rok sme sa snažili aj tie ceny, ktoré nám ostali z Vlaňačka, tak sme použili. Stredisko urobilo maximum už v predchádzajúcich týždňoch a aj vďaka ním sme mohli tieto preteky bezpečne usporiadať a aj to svedčí o účasti tých 250 alebo 230 pretekárov. Počasie bolo celý týždeň veľmi pekné až horúce na tieto podmienky. Každý deň bolo ráno -5 alebo -3 a na obed sa to zmenilo na plus 15 až miestami až do 20 stupňov. Sme sa s tým vysporiadali. Trať bola ozaj skoro rovnocenná od tých najmenších až po tých najstarších mužov. Tohto roku sa aj v lyžiarskom oddieli v podstate zlepšila účasť. Získali sme nových adeptov lyžovania, čiže robí sa rozdelené do družstiev od predprípravky, ktoré sú 5-6 ročné deti, až po v podstate žiakov, ktorých je tento, čiže máme zhruba okolo 60 žiakov a už týchto lyžiarov, ktorých vychovávajú naši tréneri a zabezpečujeme túto výučbu.